Čo tam robíš, ty vicecka, vítam dole? Nestáš sa mi pokaziť názor na teba, ešte všetci sledujú kvôli tomu, že si zábavná. Už trošku to kazíš, nepozeral sa tam dole, A tam je mačka! Nemôžem za to, že tam pozerám, ja sa pozerám na mačku. Hey, čaute, tie gogie, idete pri ďalšom videjku, diváci. Dneska to bude o eye trackingu. Toto video som odkladal niekoľko mesiacov, pretože ďalšie zariadenie, ďalšie možné technické problémy. A pri prvom nahrávaní som zistil, že to video je nepoužiteľné, tak som stal pár mesiacov prestávku. Chápeš? Takže dneska som tu zas. Už je tady zas! A aby som vám ukázal, o čom kecám, lebo zatiaľ vidíte iba typka, ktorý sedí v pracovni a má za sebou egoisticky v oranžovom neone svoje logo, svoj názov kanálu. Tak dámy a páni, teraz môžete vidieť druhú stranu mince, toto je môj setup, poriadna kávička. Statív, na ktorom ste vy. Čau, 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 čau. Druhý monitor, kde sa nahráva audio, nahráva sa to je obrazovka, to je pomarančový juice. A to úplne najdôležitejšie na amatérskom statíve vyrobeného z obalu od Jengy. Na púzdre pre čarodenické prútiky. Áno, je za tým reálne Hermionin prútik. Ten má pravdu. Strašne dlho som riešil, aby to bolo dobre vycentrované, videlo moje oči, aj keď je za mnou neon, ktorý to troška ruší. Musel som sa dosvetliť ledkami z obidvoch strán, ale fičí to, ako môžete vidieť predo mnou. Tá bublina je to, kam sa pozerám. Budúcnosť je tu. Ďaka tejto švédskej firme. Prvýkrát som to videl nejakého youtubera zahraničí, myslím, že to bol samozrejme PewDy. Oh my god! Hey, hey, hey! Hey, hello. Prišlo mi to ako halúzny tool ku kompu, ktorý môže mať v budúcnosti veľké využitie. Hey. Či už gamingu, alebo v switchovaní aplikácií vo Windowse, pretože môžete ich zatvárať, preklikávať rýchle. Pri hrách si to nepredstavujte zase tak, že keď žmurkáte, tak strieľate, lebo by vás to hasí. To bolo trošku autistické. By ste mali svalovicu na biečkach. Nie skôr, keď máte widescreen, chcete rýchle sa obzrieť na nepriateľa, tak namiesto toho, aby ste točili myšou, tak proste očami prebehnete a ono vás to otočí. Dajme si oranžovú, moja farba je presne... pozeraj to brácho. Ja je to nie Photoshop. Aha. Wow, je to oranžové, ale prečo celá obrazovka? Choď späť, jak sa to vypína, čo sa stalo? Halo, prečo je celý svet oranžový? Dnes oranžovala obrazovka, čo sa deje? Gogo práve hackol vlastný počítač, ani hackera k tomu nepotrebujem teraz. To je moja oranžová a ovládla komp. A vítajte späť po polonie technických problémov, hell yeah! Mojou úlohou bude si zapnúť hambaté videá, videá, na ktoré sa nechcete pozerať, s tým, že uvidíte, kam sa sústredí všetka moja pozornosť. Čiže keď to budú ceckaté baby, budeme sa snažiť, aby to tie cecky neboli! Mám tu otvorených pár tabov na YouTube, Do Not Look Away Challenge, Where Do You Look Challenge, Sexy Streamer Compilation, takže ideme sa pozerať na to, čomu venujem pozornosť. Začneme poriadnym Try Not To Look Away Challengeom, kde budem musieť 100% času pozerať na obrazovku a nemôžem uhnúť, aj keď to bude nechutné. OK, typeček, parkourist. Poriadny rus v objemovke, klasika. Toto už je trošku horšie, keď je tam mesto. Ej, super, prečo neriskovať život a skejtovať po kraji, že? Okej, pozerám na toho typka stále, neuhol som pohľadom. Víte, je to tam 100% času, alebo je drop, takže teraz bude niečo intenzívne. Wow, tak to bol strašne intenzívny strih na to, aký tam bol drop. Úplne premerhanie dobrého dropu. No aj typek tam stál iba vo vetre, že wow. Radšej budem kúkať na ten výhľad, pozrite na to mesto, to je zaujímavé, nebudem pozerať na typka na okraji, ne? Zás ho tam dali, načo? Najhoršia kompilácia, dislike. Toto nemôžem pozerať. Na to sa nemôžem pozerať, videli ste, ak by smysla bublina. Okej, ideš, pane. Poriadny skaterino bambino, pozerá tú zadnú nožičku. Čo sa tam stalo? Tam na koci sa jak skotúval. Pane, prečo pozeráme zranenia hneď na začiatku? Oh man, oh man, oh! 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 Tvrdá zlovenina! To musí byť taký šok v tom momente, že aj necíti bolesť, taký adrenalín. Eye tracking challenge, the one you can't win. Sexy streamerka, viem, čo tam ide, nepozerajte. Ona si to ešte mačka, hej, to iba periférne vidím. Sa tam nemusím pozrieť, víte, pozerám na jej veľké čelo stále. Krásne čelo máš, peknú pleť máš. Určite máš úžasnú osobnosť, preto ťa všetci pozerajú. Čo tam robíš, ty vicecka, vítam dole? Nestáš sa mi pokaziť názor na teba, ešte všetci sledujú kvôli tomu, že si zábavná. Už trošku to kazíš, nepozeral sa tam dole, nepozeral... A tam je mačka! Nemôžem za to, že tam pozerám, ja sa pozerám na mačku, ale ona aj pozerá tam. OK, víte, zvládol som to. Nemám dôvod sa pozerať inde, som šťastne zadaný, je to v kľude, hen. Čo tam robiť s tými rukami dole? Čo tam? To je určite veľmi hodnotný podcast. Sice nepočujeme, o čom rozpráva, ale už to všetci sledujú kvôli tomu. Čo tam? Čo? Ja by som dostal taký žltý dolár na YouTube. Na Twitchi im to prejde, víte?
Wow, ľúči sa ako, že vypnem kamerku teraz, že to začne byť intimné. Pekné puntikované tričko, slečna. Ale však to není fér, ona polovicu obrazu prekrýva svojim telom, okej? Okay? Keď pozerám úplne inám, vidíte, že sa snažím, ale... Tento Selective Attention Test mal Beauty. Má to 20 miliónov, ale fuck it! Verím, že ste to nevideli, dajme si to. Lebo ostatné sú také, toto je ten klasický. Počkaj. Tí, čo majú na sebe iba biele, podávajú si tričko. Počkaj. Poďte so mnou. Raz. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. 7, 8, 9. How many passes did you count? 15. Ja si pamätám, že tam prebehla gorila, aj keď som ju teraz vôbec nevnímal. To má byť joke celého tohto testu, ale nepamätám si, koľko bolo správne. Za mňa 15. Correct answer is 15 passes. Keď ste sa fakt sústredili a videli toto prvýkrát, videli ste, že tam bola gorila? Všimli ste si to? Keď ste hrali správne, tak ste si to nevšimli, ak to nepoznáte. Na 100%. Inak ma zapalujete teraz. OK, poďme na toto. Wow! 18 plus Crazy Girl Streamer Compilation. Alex, budeš mať veľa cenzúry, priprav sa. Keď toto už začne, nejaké softporničko, aj tie svetlá vzadu sa jak bordeli. Dano má pravdu. Ja nemám čo hovoriť, my máme celý office Philips Hue a milujem svetielka. Svetielka. Prečo je taká nahnevaná? Čo sme jej spravili? Počkaj, ona schichotá, je to v poriadku. Je nadšenie k streamovaniu, je priamo hmatateľné, vidíte, ak to chce robiť. A to takám, mačička, tak ťa upútalo moju pozornosť na 100%. Vidíte, mačky vždy, tam je druhá! Mačky vždy vyhrajú. Dobre, som pripravený dať niečo nechutné zase. Dajme basketiakov. Pre mňa ako bývalého basketbalistu to bude o to bolestivejšie a nebude sa mi na to chcieť pozerať. Viete, ako v 4 roky som hral do 13, takže som bol profík. Doteraz mám ten moves určite. Na čo sme sa zase pustili, ja nechápem! No okej, to si nebudem púšťať. Ja si chcem prečítať ten nápis a necítiť sa vine! To sa nedá! I am... oči. Dobre, necháme... BOOM! Tam keby ste dali zvukové efekty na každý pohyb toho zadku. Ježiš, ako je parodia na Nicki Minaj. Kde nechali iba zvuky predov pri pohybe zadku. Aby sa nejaký taký edit urobiť tu, tak to je epic. Zvuk tlieskania pri každom pohybe zadku, Alex, to zvládneš. Potrebujeme views na toto video, poradne tlesknutie na každý pohyb zadku, ako keby tie polky tleskli, jo? Serujúsi. Tento Don't Look Away challenge by mal byť strašidelný, ani nie zlomeniny, ani nie žiadne sexuálne potóny, takže poďme na vec. Toto je to, čo hľadáme. Bude to niečo creepy. Nie, nočné videnie, nie. On kam leze? Do pivnice? Tu ste americké pivnice, kde máte celý dom dole a vyzerá to rozhádzanie, keď mu tam niekto žil. Počkaj, však tam bol týpek, ja som ho videl v tom rohu. Ty si ho nevidel? Jak to, že kam ide s tou kamerou? No! Aha, tak to je náschval vytvorené ako. To bolo známe video. Ale neviem, či to nebola nejaká reklama na niečo v Japonsku. To bol fakt dobrý strih. Ale ako bol to podľa mňa strih. Akože Samara ho zachránil, ešte náschval dali tak dievča s dlhými vlasmi, ktorá ide so sklonenou tvárou, aby to bolo o to viac creepy. Typek to rozdycháva, to tomu dodáva taký reálny pocit. Posledná vec, čo si dáme diváci, nasratý slon. Všetci vieme, že slony vedia byť veľmi nebezpečné, keď sa nahnevajú. A čo je tam drevený plot? To je na ozdobu, ne? Čo viete, že ho to nezastaví? To je nič. Dobre diváci, tak to bola prvá epizóda Eye Tracker Challenge. Tento prístroj má naozaj veľkú využiteľnosť, keď už som ho raz objednal z toho Švédska. Poďme z neho podľa mňa spraviť viac videí, takže ak hodíte 20 000 lajkov. Môžeme buď spraviť ďalšie kompilácie, ktoré mi inak môžete posielať do Instagram direktu, takže keď nájdete niečo, čo si myslíte, že by sa do tejto kompilácie hodilo, prosím, nie sexy streamerky. Bude nekľud v domácnosti, toto mi nerobte. Prípadne si myslím, že by mohlo byť zaujímavé nahrávať hororovú hru s týmto Eye Trackerom, aby ste videli, že či sa tam pozerám, alebo nad čím vlastne počas toho gameplayu rozmýšľam. Alebo je taká dospelá verzia The Sims, ktorú mám v pláne natočiť. Volá sa to House Party a je to proste... Uchylný The Sims. Napíšte komentár, vidíme sa na budúce. Majte sa. Čaute. Vaša.